Keď už hovoríme o dievčatách, tak sme veľmi, veľmi radi, že je tu naša kolegyňa Zuzka. Zuzka Javorová. Zuzi, vítaj medzi nami. Ahoj. A spolu s ňou je aj pani doktorka Zuzana Kosibová. Takže dve Zuzany. Dobré ráno. Vítajte medzi nami. Dobré ránko. Želáme. Zuzka, teba veľmi radi vidíme u nás aj v teleráne. Téma možno nie je radosná úplne, ale treba ukázať mamičkám, že aj takéto sa deje a vieme aj tomu predísť. A ide o to, že vlastne ty si sa pred rokom stala mamičkou dlho očakávanej dcerky. A tie prvé dni po pôrode neboli úplne radosné, pretože ako náhle si začala dojčiť, prišiel zápal prsníka. Povedz nám, prosím ťa, tvoj príbeh. Ďakujem pekne v prvom rade za pozvanie, veľmi rada vás vidím. A áno, ten príbeh bol taký, že asi tak 2 týždne potom, ako sa Laurinka narodila, som si nahmatala na prsníku niečo také stuhnuté, boliavé, červené. A stále sa to zväčšovalo a teda áno, stal sa z toho zápal prsníka, ktorý ale v mojom prípade bol veľmi komplikovaný a komplikovaný až natoľko, že som skončila pod operačom, alebo teda na operačnom stole, čo ja som napríklad vedela, že je relatívne bežná vec z toho, že prsníky sa zapalujú dojčiacim maminkám, navyše prvorodička. Áno, to sme sa práve včera rozdávali s Romanom, že učíš sa praxou, len teda som nevedela, že to môže skončiť až takto vážne a teda v mojom prípade to naozaj až tak skončilo. V zásade ja som najprv bola liečená ambulantne, tu pani doktorkou Zuzkou Kosibovou, ktorá, ja si dovolím povedať, že robila všetko možné, aby som pod tým skalpelom neskončila, ale napokon sme sa teda tomu nevyhli a dokonca v mojom prípade som mala tie zápaly v tom prsníku až 2, čiže to bolo naozaj veľmi komplikované. Toto je raritná záležitosť, čo nám teraz Zuzka opísala, alebo sa to stáva častejšie, ako si myslíme, že naozaj to skončí až tým operačným zákrokom? No, takže tá mastitída, alebo teda zápal prsníka je pomerne častý, asi v takých 33% žien, ktoré koja, alebo teda majú teda zabezpečená laktácia, tak majú nejakú formu zápalu, je to vlastne pomerne častá a veľa žené prestane kvôli tomu s laktáciou, čiže v zásade Zuzka je fantastická, že teda zabojovala a že sme to takto nejakým spôsobom spolu dali. Čiže vlastne sa jedná o to, že naozaj najprv to môže byť aj taká zatvrdlinka, ktorá vznikne tým, že tam retinuje mliečko, mliekovodov, ktoré sa upchajú a potom prichádza k infekcii malými nejakými ragátkami na bradavke, prichádza vlastne k baktérii a môže vzniknúť až takýto zápal, ktorý nazveme, že mastitída. Čiže... Ale s takýmto koncom áno, to snáď... To nebýva, to nebýva našťastie nebýva až tak veľmi častý, ale stáva sa, ak napríklad nám antibiotika nefungujú, že sa jedná napríklad o rezistentný kmeň. Čo bol môj prípad. Áno, čo bol presne Zuzkým prípad, že sa viac menej ten zápal ohraničí, opuzdri a vznikne tzv. Absces, ktorý už naozaj potom musíme iba chirurgicky riešiť a liečiť potom, čo aj Zuzinka absolvovala, rôznymi preplachmi a antibiotika upraviť podľa toho kultivačného nálezu. Ak doplním Zuzku, ono to vlastne bolo tak, že aj no nekončí operáciou, že teraz operuje doktor a idete domov. Ja som teda našťastie aj to možno upokojím mamičky, že dá sa to robiť aj v rámci jednodňovej chirurgie, pretože moja najväčšia starosť a depka, keď to poviem, tak to bolo to, že mám ísť od malej. No, ja som mala 5-týždňové bábätko doma a teraz ako máš ísť na operáciu a byť cez víkend niekde preč alebo na noc. To, ja som tam plakala, že jednoducho chcem ísť domov. A v mojom prípade som bola vlastne vtedy od malej. No, keď to suma sumarum dáme, tak 7 hodín a mohla som pokračovať v dojčení, ale iba teraz z jedného prsníka, druhý sme museli odsávať, aby som udržala mliekotvorbu. A navyše vlastne sme asi 2 týždne som chodievala ambulantne na ošetrenie, kde presne ako teraz pani doktorka vravala, sa preplachovala tá rána, až kým naozaj nebola úplne vyčistená od baktérií. Preplachovali ste, ale poďme úplne na začiatok. Ako sme spomínali, vy ste hovorili 33% žien. Mnohé to liečia napríklad takými babskými receptami. Ano. Napríklad kapustný list ano. V mrazničke. Skúšala sa. Jasné. Ano. Dobre. Myslím, že prvá vec, čo urobí každá mamina. Potom tuším, že vínové obklady sa dávajú. Áno. Všetko presne, toto hovoríte úplne najlepšie. A tieto recepty sú fantastické. A funguje to? Funguje. Ja som to robila. Také tej prvej fázi, tej rýchlej pomoci, kde naozaj najprv treba ten prsník pred dojčením vlastne nahriať, dajme tomu teplé sprche rozmasírovať a snažiť sa takúto začínajúcu rezistenciu rozmasírovať, aby sme sa teda zbavili a potom vlastne po priložení dieťatka častokrát aj táto rezistencia zmizne a nemáme žiadne nejakú ťažkosť, nejaký problém. Potom na konci dojčenia treba ešte ten prsník doodsávať, ak teda babetko nám nevytiahlo celý prsník, všetko to mliečko a potom prichádza presne rád na všetky tieto spomenuté buď kapustné listy alebo vidné obklady, proste niečo, čo drží ten prsník v chlade.
chlade a vo vlhkosti, aby znova tá tvrdlinka, zatvrdlinka sa neobjavila a takto sa to dá veľmi krásne v tej prvej fáze jednoducho zvládnuť. Ale ak nám teda už nefungujú tieto naše babské recepty, tak potom už treba prísť aj k lekárovi. Presne. A to je presne prípad, keď aj tá koža už na to uvedené oblasťové červená, horúca, teplá, prichádzajú teploty, niekedy sú až do 40 stupňov, nereagujú vôbec ani na odsatie prsníka, nereagujú vôbec na antipyretika, tedy už je dôvod potom navštíviť lekára, nasadiť tam antibiotickú liečbu. Mm-hmm. No a ty si, Zuzi, ako to skončilo v tomto smere? Skončilo to teda operáciou pre plachmy, hovoríš, že sa to dá v rámci jednodňovej, ale kedy si... Pokračovala si v kojení. Áno, to je dôležité povedať, áno. Že naozaj, ako vy ste aj spomínali, pani doktorka, že to nemusí skončiť, že automaticky, keď je takýto veľký problém, tak proste dá sa... Že to zdáme teraz. Áno, že to zdá. Čiže v pohode, mala má 14 mesiacov a doteraz je dojčená, čiže naozaj sme to, ja naozaj poviem, že aj vďaka pani doktorke zvládli a v podstate nie je to dôvod vždy na ukončenie dojčenia, ale na druhej strane, ak to má byť pre ženu veľmi bolestivé, alebo z akéhokoľvek dôvodu sa rozhodne, je to v poriadku. Uh-huh. A v takomto prípade, lebo vy ste spomínali, že tam je veľmi dôležité nasadiť cielené antibiotika, dojčenie, antibiotikálna liečba nie vždy idú spolu dokopy, pretože hlavne kvôli dieťatku, nie kvôli mamine, ale v tomto konkrétnom prípade kvôli dieťatku. Čiže ako je to bezpečné aj z hľadiska dieťaťa, aby nedostalo veľké množstvo antibiotík do systému? Vždy volíme také antibiotika, ktoré nevadia vlastne dieťatku, ktoré, takže preto môže úplne kľudne pokračovať tej laktácii. A pri začiatočnom zápale prsníka kľudne aj z obidvoch prsníkov. Áno, ale ako na už sa tam objavuje nejaké možné záplové ložisko v zmysle abscesu a máme pocit, že tam už bude určite aj hníz, tak v tomto prípade ten prsník jeden odsávame, aby teda ďalej tá laktácia mohla pokračovať a to mliečko babetku nedávame. Ale inak všetky antibiotika, ktoré volíme, sú počas laktácie povolené a práve robíme cielenie také, ktoré sú hlavne proti napríklad stafilokokom, ktoré sú najčastejšou príčinou týchto zápalov. Mm-hmm. Ako predísť zápalom? U prvorodičiek to je v podstate, ako sme povedali, bežné, ale teda ako môže prvorodička predísť tomuto, že si bude odsávať stále, alebo... Nie, práve, že by sme boli radi, aby k tomu odsávaniu prišlo až vtedy, keď teda bábätko nevie ešte v tých prvých dňoch celý ten prsník vlastne vyprázdniť. Takže snažíme sa, aby tá laktácia bola presne hygiena rúk najprv zabezpečená, či už teda mamičky dnes alebo personálu v nemocnici. A potom vlastne, aby akékoľvek rágatky na bradavke boli správne ošetrené. To znamená, po skončení laktácie dá tam kľudne nejaký lanolínový krémy, ktorý netreba potom pred ďalšou laktáciou zmývať, zabezpečiť, aby ten prsník naozaj bol dôkladne vyprázdnený, akékoľvek hrčky na prsníku rozmasírovať, aby sme sa ich rýchlo zbavili. A viac menej nemať to bábätko ako takzvaný ten prsník, ako takzvaný dudlík. Že vlastne vždy naozaj si stopnúť 15 minút jeden prsník, 15 minút druhý prsník a bábätko proste musí z toho prsníka preč, aby tú bradavku zbytočne nepoškodilo, nemacerovalo. Takže toto sú také základné pravidlá. Dámy, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Zuzi, ďakujeme, že naozaj si otvorená, rozprávaš otvorene aj o týchto veciach, ktoré sú intimného charakteru, ale si inšpiráciou pre dievčatá, ktoré možno teraz práve bojujú a vedia, že aj napriek tomu, že to môže byť náročné, dá sa potom pokračovať v kojení a naozaj to tehotenstvo, ale respektíve už ten posttehotenský čas sa dá prežiť veľmi krásne. Ďakujeme pekne.